Počúvaj. Ja nemôžem, povedz mu to sama. Čo? Nie, Filip. Pani doktorka, ako sa má moja dcera, prosím? Dobrý deň, pán Priblinec. Vaša dcerka začala samostatne dýchať. Chvála Bohu, chvála Bohu. Ach, to je dobré. Mám ale ešte aj horšiu správu. Áno? Kľud, upokojte sa. Ide o to, že CT-čko ukázalo, že pri páde sa jej zlomil jeden krčný stavec. Zlomil sa to? A tá zlomenie to čo znamená? Dá sa to dať do poriadku? Alebo aké je to vážne to? Takto. Tá zlomenina je komplikovaná, pretože... Komplikovaná? Prečo komplikovaná? Pretože pri páde sa tá zlomená kosť ohla nesprávnym smerom a spôsobila mierny útlak miechy. Útlak miechy? To znamená, že keď sa pohľa na miechu, tlačí na miechu, to znamená moja... Upokojte sa. Ona ochrňuje, ona sa prestane chodiť, to nie je dobré. Teraz je veľmi... Ale ja som nemôžem to... Teraz je veľmi to... Pán Priblinec! Čo sa stalo? Vystresoval sa a... Dobre, nechaj ma, ja to zvládnem. Pozrite sa na mňa. Ako sme na tom s tlakom? Stabilne. Aha, super. A ona? Bude v poriadku? Haló, môžete mi prosím vás odpovedať? Pretože ak to dieťa už nikdy nebude chodiť, ja to budem musieť povedať jej otcovi. Nie, to je v pohode. Čo v pohode? No, nemyslím si, že je to až tak utlačené, aby dieťa po antiedémovej liečbe nemohlo úplne chodiť. To môže trvať aj pol roka, v tom lepšom prípade. Áno, ale to neznamená, že nebude chodiť vôbec. Treba veriť. To čo trpete? Prosím? To odkedy sa do tejto nemocnice berú ľudia, ktorí sa riadia na základe viery? Ja sa neriadím na základe viery. Práve teraz ste to povedali. Lebo viera je dôležitým bonusom k snahe a ja sa práve snažím zachrániť túto pacientku. Fajn, dobre. Tak sa pomodlíme, aby sme ju zachránili. Filip, prestan. Si hlúpy amatér a mali by ste vážiť slova, kým ich vypustíte z úst. A dosť. Stačí, Filip. Už dávno si mal zobrať dovolenku. Túto operáciu dokončíš a ideš domov. Strácame ju. Uživujeme. Filip! Otočiť. Rýchlo.